Iniciatíva Partner Pozitív ukazuje, ako digitalizácia šetrí papier. Dnes sme ocenili partnerov, ktorí používajú Multikalkulačka.sk na uzatváranie poistných zmluv. Spolu sme už ušetrili 422 tón papiera, čo je približne 10 000 stromov alebo 8 hektárov lesa. Toto ocenenie partnerov spájame s výsadbou nových stromov na základnej škole v Rusovciach, aby sme symbolicky pripomenuli, že na ochrane životného prostredia sa môžeme podieľať všetci. A z prírody neustále čerpáme nejaké zdroje a energiu. Myslíte si, že sa to dá vnímať ako pôžička, že by sme jedného dňa mali začať tú pôžičku splácať? Čo si o tomto myslíte a aké enviroprojekty pripravuje vaša firma? Je našou povinnosťou sa o tom maximálne snažiť, aj keď samozrejme naše možnosti sú do značnej miery obmedzené, ale tak my ako firma sa samozrejme o istote snažíme takéto projekty podporovať. Jedna vec je, že sme sa presťahovali do takej energeticky úspornej budovy v Bratislave s certifikátmi. Samozrejme sa snažíme aj o elektronickú korešpondenciu. Klienti nám posielajú veľa menej listov. My samozrejme oveľa menej listov posielame klientov, napriek teda organickému rastu portfólia. Ale tak potom sú aj ďalšie aktivity, ktoré sa snažíme. Napríklad, ak sú také v podstate akcie outdoorové spojené s team buildingom, tak sa snažíme do toho zapojiť nejaké upratovanie alebo nejakú takúto brigádu a takto si spríjemniť to naše prostredie. Alebo máme taký CSR projekt s názvom Pošli dobro ďalej.sk, kde sa teda všetky takéto projekty, buď už teda environmentálne, alebo napríklad spojené so zdravím, proste s nejakou povedzme užitočnou činnosťou, tak takéto projekty sa môžu do tejto aktivity prihlásiť a potom podľa toho, aký počet hlasov získajú, tak si tie finančné prostriedky, ktoré sú tam ako naakumulované, môžu prerozdeliť. Takto nejakú ekofarmu myslím, že sme podporovali, ale môže sa treba aj základná škola v Rusovciach prihlásiť, takže kľudne pošlite informáciu ďalej a budem sa tešiť.